Čaute ľudia, dneska s vítam nového videa, dneska budeme hrať Stua v asi Brawl Balloch. No, budem rád, keď dáte like a odber a môžeme sa vrhnúť na to. Za 18 hodín bude nový update z tej hry, teraz neviem, ak sa volá, Subway Surfers. Ako celkom sa na neho teším, lebo bude dobrý skin na Leona, vlastne dobré skiny budú. Sú celkom pekné tie graffiti. Týpek, ktorého sme mali, tak ten úplne teraz celkom pofailil na začiatku, bol asi AFK. A ja za Stua nejsem moc dobrý, takže to nebude až také dobré. No, bo chystám sa urobiť od novej sezóny sa chystám spraviť novú sériu. Nepoviem zatiaľ jakú, počkajte si. Ale celkom sa aj na ňu teším, lebo budem sa aj zlepšovať vďaka nej. Teraz by sme mohli dať napríklad nejaký gól, prosím. Ne. Gas moc OP. Máme v týme Kita, ktorý není až taký dobrý. Kita nemám, ale ja by som z toho Kita vedel lepšie zahrať. Ten Kit, prečo po ní skákal? Random hráči. Ne, som netrafil aj tak. Tomu Nanimu by som, Nanimu, tak Kit. To Gasa. Ne, som sa zle pritiahol. Dobre, Kit. Kit. Nie, Kit. Kit to mohol dať. A dal. Ten Nani to dal. Tu je. Tak teraz tu budeme musieť zahrať solo. Ne. Nie, nechcem, aby sme dostali gól. Prečo nešli pre tú loptu, ako? Nechápem. Už to asi zdali. Ne. Chudáci, už to asi zdali. Skúsime mať ešte ďalší gól. Ja som tu tam a vyhrali sme 2-0. To by som ako mohol byť star player. Aha. Tak ten Not Toxic, star player, 10 kg. Tak to asi nebudem, To asi nebudem star player. Niekto chce sa mnou hrať. Teraz nie. Rare. No, nevidieť. No, tak ideme ďalšiu hru. Brawl Ball tiež moc neviem. Teraz som si vybral úplne všetko, čo neviem moc hrať. Brawl Ball neviem moc hrať a ani Stua neviem moc hrať. Tak tie ránky, čo sú proti nám. Ne. Až jedno. Som nestihol tam dať. Nie, je to 1-0. Podzachráňte to nejako. Ne. No tak toto bude veľmi rýchle. Nemám ani čo spraviť proti takémuto kombu, hlavne proti Rickovi. Musí tá Ems niečo zahrať na týchto Brawl Balloch. Nezachránim. Wow. 2-0 sme prehrali. Takže 1 výhra, 1 prehra. To není moc dobré, najlepšie, keby to bolo všetky výhry. Nakoniec na ten event sa teším, hlavne na ten race mod a na tie skiny. Naše ránky spoluhráčov nie sú až také dobré. Tak Edgar, čo je AFK, ten tiež nie je moc dobrý. Ne.
Ne, ja nechcem prehrať proti botom. Nie, prosím, nie, zachráňte. Prečo musím mať furt takých noobov na týchto brawlballoch? Ani brawlbally nehrám, lebo furt sú tu nejakí noobáci, ktorí to nevedia hrať. No skôr boti. Ďalšia prehra, to sa mi už vôbec nepáči. To už musíme vyhrať, však sú to sami boti. Keď už prehráme, tak asi končím s brawlom. Už mi to moc nejde ani. Prečo som nedal tú gadgetu? Dobre, aspoň Edgar dal gól. Aspoň niečo. Tak proti botom vyhráme a proti reálnym hráčom nevyhráme. Dali sme ďalší gól. Plus 8. Ďalší rank. Neviem, mám 400 pohárikov na Stuovi. Mám jednu hru a to bude asi všetko. Neviem. Tam je Dynamite, tak toto je nepríjemné kombo asi. Neviem, no tak to je mega nepríjemné kombo, hlavne s tým Dynamiteom a s tým Chesterom. Ne, ten Dynamite má aim. Taký dobrý. To ja vôbec nemám s Dynamiteom taký aim a mám ho na max tiere. A hral som to celé solo. Ten, čo mám spraviť, ja musím? Ne. Nerobil som to celé, ale ani som si moc nepomohol s tým. Ne, prehrali sme. Čo mám k tomu povedať? Sa nedá proste. Na čo som zase dala tú gadgetu? Daj toho Dynamajka. Tak, už nemáme 400. No, to môžete mi poslať nejaké friend requesty. Dojte a môj nick. Teším sa na ten update strašne veľa. A budem asi pušovať aj rankedy, ale to neviem, či budem dávať na video, lebo to by ste videli iba samé prehry. Ako v tomto videu. Ešte mám odmenu hostiva. Epic. Aspoň keby tam bol skin. 100 powerpointov, to je dobré. No myslím si, že pre toto video to je všetko a čaute.